Takže čaute ľudia, dneska vás tu vítam s môjim mladším bratom. Dneska budeme hrať túto hru, volá sa to, že Spider Monster. Takže... Ja budem natáčať na svojom, on bude natáčať na svojom. Takže nám nezabudnite zanechať odber a like. Čaute. Oh shit, here we go again. Tak už som dal Creed Room. Sa bola na svojom účte no YouTube kanály, tuto vám dám obrázok. Takže začal tam samozrejme sledovať budem. On tiež robí videjko. Takže čakám ešte na neho je trošku. Už tu si? Jaj, dobre, urobíme Creed Game. Ja tam Room Game, nejaké dáme. Nejaké dáme inak. Daj like. Počkaj, publika alebo privát? Privát. Takže už ideme do hry, samozrejme. Dobre, už tu si? Super. Takže, čo už, Martin? Na zabráško, čau, ty kokos, ako to pánky máš, Nike Air Force Day, like, ty kokos. Super. Takže ľudia. Dík, tu máme svoje BMWčko M5. 5 korunová mašina, ty kokos. Čo vám povedať vo videjku? Potom dám pár 2. Hej, samozrejme dáme aj pár 2, ideme hľadať. Máme samozrejme bude aj pár 2, pretože takže natočíme pár 2. Musíme nájsť ešte gazolíne, kde urobíme tie generátory. Zatiaľ si urobíme ten, si vymakáme všetko, ten train health, všetko vymakáme. Spudujeme, damažujeme a dáme to 5 korunovú vlaku. A tu máme ešte zbranie, hej? Hej, už sme to hrali, len bez gazolínov, takže sa vám iba... Trade heal máme full, speed nemáme, musíme nájsť tie správy, ktorými budeme... No dáme tomu... Ľudia napíšte do komentárov, ako toho debila budeme nazývať. Takže ideme dopredu, ľudia. Dozadu chceš ísť? Nie, predu. Ja som dal. Užijú ty kokos normálne, že netačaš madru. Ty kokos. Čo? Ale ešte Aj správko. Už niekto ide na ten kúsok.
Už asi ide ten zmrt, nie, už asi ide do piči, dávaj, ideme zastreliť, dávaj, strieľaj. Milan, kde si do piči, poď mi pomôcť, dobre, už si tu, poď, do piči musím ho zabiť, poď, neprebíjam, nabíjam, do piči, prebíjam, dávaj, do piči, nabíjaj. Strieľaj, do piči, nejde, tebe nabíja. Už ide do piči ten zmrt, dobre, ty kokos. Uvidíme, ono to, celá táto mapa opakuje sa. Tam je ten tunel, tam to si zabiť. Ja ťa počakám, hej, zatiaľ nájdete skraby, lebo musíme nájsť. Ja vám ukážem to skraby. Potom musíme všetko ten vlak priupgradeovať, ale to bude v ďalšej časti. Ide do piči. Startuj, strieľaj, lebo ja utekám. Nie, už zase tu je ten zmrt do piči, ľudia, musíme vymyslieť nejakú menovku komentárov, ako budeme nazývať bratu Stojčo, hej! Bratu, čo ty nejdu brzdi, ty zmrt, strieľaj, vypni motor, ja to nedoženiem. Ne, už ma zabíja pomaly, ne do piči, strieľaj. Alebo vypni motor, ne, už ma čapol. Kurník. Prečo si nevypol tie motory, ty zmrt jeden? Ešte dobre, že som bol pri dverách, že som sa tu rozhodol na tej támi, ne? Boli sme tu, poď. Ideme ďalej? Poď, startuj. Tudo dobrou. Máš? Vidíš, keď nie sme vo našom vlaku, tak už ide preč, lebo nemá tam význam ísť. Pozerám jeden škaredy. Ja idem do vlaku. Čo tam vidíš, bratu? Počkaj, ak to nefunguje. Nefunguje mi to. Neviem, prečo mi to nefunguje. Jebím na to. Kde sú tie vchody? Tu je. A takto vyzerajú tie skraby, kde môžete upgradeovať svoju mašinu. Takto to zobierate. Kraby. Takto ideme vám ukázať, ako sa to upgradeuje. Kde vyzajme a nájdeme všetky časovní, tam to dokonca predáme na tom. Čakaj, train held, dáme speed alebo damage? Dobre, máme tu ešte. Ja ani nie toľko. Pozerajte ľudia, aké sú 5 korunové textúry. I šipky dáko, nie? Sú tam?
Počkaj, ja si tu sadem na kavičku. Na konci to bude také pekné. Zajtra na nás teraz bude. Co tu je? Hej, bráško, zase je tu ten zmrt. Poďme ho zabiť rýchlo, Nie, rýchlo, do piči. Do piči. Nie. Poď, vyberme pušky a ideme na to. Dávaj, kde tu je smrd jeden vyjebaný, poď, strelaj, nabíjame, prijebané, Hore. Dávaj. Piči, Už nemal náboje. poď, ani ja, kurník. Strelaj, dávaj, hop, ty kokos, dobre, nice. Sráč jeden. Sračka jedna zajebaná. Nie? Strieľam do neho. Veď bráško tu je. Musíme sa na neho dávať pozor. Smrť jeden, skurvený. Už nedotiahnem. Bastard. Hovorím, že sa táto mapa opakuje. Tam jedna naša schodová. To je piči. Nedávam pozor. Inak ľudia, tie itemy sa vždy transportujú. Aby ste si nemysleli, že tu chodíme vždy ako taký odznova. Tá mapa sa neviem prečo takto opakuje. Lebo ten platí. Sede si do mňa takto. Ja prejdeme úplne na maximum. No čo, bráško, na koľko si upgradeoval tú mašinu? Na, neviem, 50. Dobre. Počkaj, kúknem sa. Čakaj. Koľko tam mám? Train health. Bráško, však nesi upgradeoval iba... Ale báda, čo si upgradeoval, dobre, super. OK. Ideme tam, kde je ten tunel. Ale ten zasran tu je ten debil tu je. Vidíte, tu je tá vidíte, ľudia, tu je tá stolová s tými generátormi. A to už je konec hry. Tak to ma búcha. Nie, to je ten zmrt more zase. Poď, do piči, strieľaj, kde si? Strieľaj, more. Poď, strieľaj. Kde si? Tam pri tebe strieľam na neho. Nie, ty si išiel preč, Doriti. Prečo si išiel preč? Strieľaj, Doriti. Ja ho nedám sám. Som upadol. Upadlo si, Doriti, nie. Ja si dám sám, neviem, dám ho sám asi. Zabije ťa. Dal som ho, super, nice. Podnuka. Bráško, už tej stodoleť som. Poď, neviem ako výjsť. Kde si? Som dole, rozjebal som sa. Ideš hore nejak? Počkaj, kde si? Idem čeknúť. Príď to dole. Idem hore. Vojde sa. Dobre, čakám ťa, okej, počkaj. Čakal som. Čo si opitý, more? Bráško? Dobre, vojde sa. Dobre, si taký tenký, jak môj kar. Spiatočku? Dobre, tam bol ten tunel. Bro, stlač páku dole, ideme mu ukázať ten tunel. Dobre, mačkám. Čo?
Musíš snívat o svém masu. Je napadá nás zlata, nemůžeme dát do vole. No, tu je ten tunel. Poďme im ukázať, bráško. Poď. Zastavíme. Hej, však. Poď. Takže ľudia, tu sú tie generátory, kde môžeme nakopnúť to dvere. Konkrétne tú páku. Tu sú tie skrapy. Tu musíme natankovať s tým. Samozrejme v druhej časti to urobíme. On už nakopol s gazolínom tu. Tu je tá páka na zdvihnutie toho dvera, aby sme išli s tým vlakom. A to bude už koniec tejto hry, samozrejme. To dáme v druhej časti, lebo už sa nám to nezmestí v tomto jednom videjku všetko. Takže sa tešte na druhú časť, samozrejme. Tak ľudia, presmerovali sme sa dole a toto bude už koniec nášho videjka. My sa s vami lúčime a čau. Čaute.